ten Star Soul sa mám rozdiel ako nejaký vyšívatý, nebo áno, áno, bude... áno. Aspoň tak 350 si daj. 3 sekundy pred. Ja už roztáčam. Opäť uvidíš, ale tak zhruba. Jo. Kameru musím prepnúť. A stále v háku, žiadnu špicu. Sleduj si v podstate iba rýchlosť, ako prechádzaš balíkom. Ak sa presúvaš dopredu, ideš rýchlejšie. Tak trošku zvolni. A ak ti uchádzajú, tak trošku šlapni. Tak nožky boli po úterku. Mňa pocvičili dnešnú. Už sa to uklidnilo. Potom tam bude taký most cez takú rieku, nie teraz, nie tak vidíš minimapu, ale tak dlhý. A tam bude taký 3% sklon. Čiže tam sa to možno trošku pritlačí, ale nemalo by to byť nič hrozné. Naftu. To nevadí, však nech idú, ale je nás to toľko v tom balíku, že nemajú šancu. Aha. Takže kľude v strede balíku až po kopec. Nech idú, ale držím palce. Akože sú tu týmy, ktoré sú, ktoré to možno skúsia, ale je to zbytočné. Aspoň nie v tomto prvom kole. Ja som nedostal žiadny kovra. Zo začiatku nie. Až na vrchole toho kopčeka je prvá arka. Ale... Tam dostaneš. Teraz sa pôjde cez tú rieku. Trošku to stupne. A potom na šprinte. Šprint bude hneď 2 minúty po kopčeku. Že ideálne, keby chytíš nejaký draft alebo šprint pri ľubu aero, to použiť v zjazde a potom chytíš ďalší power-up na šprinterskej. A potom možno aj štart cieľ, druhé kolo, neviem. Človeče, ale necítim sa nejako, že úplne luxusne. Tak mne sa to motá kolem 3,5 W na chvíľu teď. Ale môžeš aj menej. Tam je, napravím, ako som povedal, sleduj si ten tvoj pozicioning v balíku. A keď ti vnikajú, že ťa predbiehajú,
maličko iba zvýš kadenciu. O 4-5 otáčok. A zase keď ich budeš dobiehať, predbiehať, zase si pozor. Aha. No to chcem skoro vzadu, tak to asi budí, aha. Nevadí iba trošku, vrajme, ak máš nejaký prevolt, ja neviem, že ideš 85 kadenciu, zvýš na 90 na chvíľu. To pôjde. Ja som aj niekomu sľúbil, že spravím video na energy saving. Že ako to dokážem mať taký nízky priemer. Aha. Že dnes to asi nepôjde. Lebo takto, ja sa proste zašívam v strede, ja nič nerobím. Čakám len na šprint záverečný. Mi stačí, ale... Chuj. Tak prečo, když rekleš, ty mám najednáš, ty? Ja ti poviem. Na konci to je to robím, že minúta a pol. Alebo minúta. Máš pravohore minimapu? Alebo cez kompanionáp, vidíš? Minimapu mám. Hneď za tou riekou. Až po takú vracačku. Taká ostrá pravotočiva. Na tej ostrej pravotočive je vrchol. Takže od toho potoku budeš vidieť stenu. Takže bude ľavotočiva, pravotočiva, cez most. A tak. Leg snapper, KOM. No to je on. To je za potokom. Pomaly zrýchlili. Dobre, nejaký ľahší prevod, lebo to je 8-9%, či koľko. A ideme. Ty, tak oni majú power upy. To je Australina, vole, to nemôžu vydržať toto. Ale áno. Pokračuj 5 sekúnd minimálne za kumom. Mám aero power up, mám dát? Môžeš. Ja mám hovno. Teraz krátky vrdok. A zase dole. Ty vole, nejsem tam. No i dotiahneme. Nebuď špica. Oni povolia. Udržaj motiváciu trošku. Trošku, ale nevá. Tak dobehneme.
Já jsem mě dostal třikrát po sebe, Pavel. Ty vole, zlatá časovka, jako. Nevypadá to, že my jsme si jížděli člověče. To oni jáde, ano. Energy saving, yeah. Už mi. A tento pretek nebol kategórii enforcement. Takže je tu je pár ačkarov. Som to videl na zvyk Power. A už chcem Power a papierko. No, trikrát po sebe to je hamba. Tu sa môžem aj p***bať. A teraz zase sa šetrí až pod kopec. Pierko, ďaká Bohu. Stačí si len zanadávať. Mal som cvičiť váhy, mal by som to lepšie. Ešte 6 na zvej skupine, takže sa to nepotrhalo tak, ako som myslel. Tu som si išiel tak 550 W ten vrtoček, také tempičko, a bolo to málo, no? 6 to treba. Je stále veľký balík, takže tu únik nepôjde. Ale workout dobrý.
vás to lajky dávať. Musím prejdu. Tak ako si, tak si prejdu pekne, akurát nie ísť špicu. Ale keď sa mi to docela dá vydržieť. Iba si sleduj okolo teba, čo vidú. Keď ťa budú prechádzať, maličko len kadenciu zvyšok, 3 až 5 otáčok na stejnom prevode, v kľude. To je len o tom sa to naučiť. Nič ťažké. Aha. Sme v strede balíku, máme 105% draft. Takže na pohodu. Takže ja idem 2,1 až 2,5 vátu na kilogram a špica idú 3,5 až 4. Ak teda tlačia. A o tom to Energy 7 robio. Všetci čakajú teraz na ten leg snapper. To je hezký, když se tam 80 lidí stykne proti jednomu. Ale to je zbytočné, lebo to je tak 12 minút si mal jedno koliečko. Za 36 minút bude po preteku. Keby nás bolo, vymyslím si, že fakt, že 15-20 a jeden, čo má dobrú časovku alebo je ľahký, tak keby sa utrhol na tomto moste, tak má šancu, lebo v poslednom kole, lebo nikto by ho nechcel naháňať, nikto by nechcel míňať energiu. Som veľakrát takto prišiel druhý do cieľa, že nikto nechcel naháňať. A to som mal snahu ja, že som bol na špici na 30 sekúnd, že som išiel bomby, ale nikto ma nestriedal. No stačilo ísť to isté, čo sme išli teraz, keď sme dobiehali skupinu. Toto isté stačilo ísť a nehali ho vyhrať. Tak som ich roztrhal v šprinte. Ja viem, že každý chce posledné kolo šetriť a nič nerobiť, ale aspoň keby sa o niečo pokusili. Dobre, na konci rovinky za minútu ideme. Stále na 66 skupine. Ideálne sa zbaviť šprinterov. Ten brčko tu bol, čo som si či brečko. Ale som si to všimol do štartovky. Ešte zopár. Dobre, ľavo točím a pravo točím a most, nejde sa. Ty vole. Máš Pavra? Mám Airo. Ideálne tesne ako prejdeš arkou ho použiť, aby si získal nový a použil tento.
Hnusný život. A ja som vpredu. Buď iba v háku, nie sú tam medzery. V ktorej si skupine? Snažíme sa to dojeť. To dojeť, to je kúsok. To dojedete. Je tam menšia medzera, ako bola. A zase bez powerupu. A zase zase dýchaj pozitioning, aby si bol tak v strede prednej polovici. Čo to je za lidi, ty vole? Na to sa ide pohoda. Lebo to sú väčšinou tými, čo sú zo ZRL, čo jazdia ligu, lebo tento pretek je pekne. Tak aby, vieš, ale to sú takí top borci z každého týmu. Aha. Akože takéto niečo očakávame. To bude presne. Akurát, že ten šprint, čo je potom v zjazde, ten sa pôjde. A idú sa 4 kolečko, nie 3. Mhm. Takže je to o tom bušiť minútu, zjazd, potom nejakých 15 sekúnd šprint a vydýchať. A toto pôjde 4 krát. Plus záverečný šprint. Ešte jedno koliečko. S tým, že teraz po zjazde, keď sa pôjde posledný kopec zjazd, tak je možné, že niekto bude skúšať únik. Ale záleží, aká bude skupina. Veľká. Aha. No ja práve tady tie krátky kopce prudky moc neumím ani v reálu, že radši dlouhej a proste vaty na kilo. Ja som dobrý v takých 1% kopčekoch. To ešte zvládam. Tak ja by som toto mal zvládať, toto není problém pre mňa, len neviem. Unavený som. Moc som trpel. Ale je tu dosť týmov. 54 nás je. Takže sa to moc neokresalo. Čiže ešte jeden all out effort na kopci. Keď som ti hovoril, že to aero použiť tesne predtým, ako prejdeš tou archou, z toho dôvodu, že ty hneď prejdeš arkou, získaš nový power up, ale stále budeš mať aktívne to aero a dole kopca ti rozbehne. Jo. No, ako nechcel som sa pouštieť řídítek, abych kliknul na míč.
Ale já stihl jsem to, takže mám pírko teď. No to máš super, já mám sice auto, čiže draft, ale v tom kopci nám to není bohvě čo. A to pírko dá mě, že? To jako... Pírko ti dá, pírko ťa spravil 10 kg ľahším, tuším. Takže váty na kilo... Ale... Že to bude strategičtější dát třeba v polovině toho kopce. Áno, já to tiež dávám tak v druhé polovině. A když člověk nemůže, tak je. To je jedno, prostě jak budeš mít problémy na začátku, tak to aj tam použij, ale... Já to dávám v druhé polovině, lebo tam už predsa len síly ti ubúdajú a zvýši ti to vaty na kilogram. Ten koniec treba aj zo sedla šprintovať. A aj dole kopcov ešte vrajem aspoň 5 sekúnd potiahnuť, aby si zrýchlil, aby sa netvorila fúga. Čiže tam radšej, aj keď sa tvorí fúga, pri samom, ak aj nemôžeš vyšprintovať, chytiť sa a potom sa vydýchať, lebo ja viem, o čom hovorím. Dobre, šprintery tu sú aj ten v predúčej slovine, ten brečko, to je šprinter. Koho tu máme ešte? Pán Lisum, Bon Amigo, De Baere, Hansen, Markart. Já jsem napsal Vráchovi, ať se jde podívat. Budu potřebovat pozbuzovat za chvíli. Já tak, čas, tak mu ukážeš potom, že nech ti power up klikne. Jo, pak mi klikneš power up, jo? Ale až keď mu povíš, hej? Tak za 5 minut, tak když tak ho... No keď budeš kepeš v kopci, ty budeš makať a iba mu povíš. Pravím, do posledných síl len aby si sa chytil tej skupiny a ono sa to potom spomalí. Potom bude čas na vydýchanie. Ako už podľa mňa nepôjdu sa také bomby, ale pôjdu sa bomby. A jestli zrýchľuje sa, aha. Na těch 3%. Někdo to zkouší, no. A, jsme vedle sebe teď. No ale dost mu dávaj teda. Sa zbaví šprinterov. Dobre, už sa to spomalí. To je nejaký typ... Na časovkárskom bajku. Pre, nepojedou se bomby, ale pojedou se bomby. No pojedu, no. Maťo Langerku je super. Peťo prošol. Asi ja dám tu trška. Hej. Ide, za minútu sa ide. Stále sme... Poď sa Čo? Na bráchu, hlavne. Aha, aha.
Teď se pojede taková stěna, ne, ještě ne, tak neklikám, ne, on si budu mít. Se pojede nějaký, taková stěna. Po nějakých 15-20 sekundách, potom nech ti to pustí v kopci. Hledáš kopci. Pochu, to je šrot, vole. Kolko máš kilo? Hele, 67. To máš, já mám opačně, mám 76. Aha. No ale tak tady ty krátký kopce jsou o té krátkodobé síle, no. Jo. Absolutně. Právě moc nedávám. Kdyby to byl Aldus Vy, tak si můžem... Tak tu nejsem. To tam. A to dajem. Už daj. A 10,2 W. Tak holky je. Uj, líb mi to, vole. To se mrdí. Já jsem jedinej panáček za hlavní skupinou za spole. Kilometr. Hlavně zle.
Jsi tu? No. Najdím se tak, aby mě nedojela druhá skupina. Já nemám z čoho. Nemám z čoho. Nemám z čoho. Co mě si jdi? No. Škoda. Mi zmrdí, vole! Nemal jsem na to. Parchanti, vole!